Krásny večer všetkým prajeme. Ahoj! A skúsme ešte raz. Ahoj! Priatelia, a je tu exkluzívna novinka od kapely Kolárovci. Záznam z live konceptu pod názvom Kolárovci Live, stretnutie Goralov v Pieninách 2016. Zažite aj vy opäť fantastickú atmosféru v čarokrásnom prostredí v Pieninskom národnom parku s vašimi Kolárovcami. Novinku CD plus DVD si môžete objednať na www.kolarovci.sk v sekcii e-shop. Pozor, prvých 500 kusov bude osobne podpísaných členmi kapely Kolárovci. Objednajte si aj vy skvelú muziku pre všetkých.